Dostali sme nový tovar od firmy Bars. Sú to maschalaty KML Sumrak v prevedeniach M1 a M2. Rozdiel medzi M1 a M2 je podobný ako pri Gorke. Maschalat Sumrak M1 je robený v prevedení so zapínaním na gombiky spredu. Sumrak M2 je v prevedení anorak. Maschalaty sú jednostranné, čo je rozdiel od predošlého maschalatu Ratník. Máme ich v niekoľkých kamuflážnych prevedeniach a teraz si ukážeme, ako vyzerá. Momentálne mám v rukách Sumrak M1 v kamufláži Amioba. Rozmer je 48,4, čo je o dve čísla väčšie ako je môj rozmer Gorky. Komplet Sumrak obsahuje nohavice a bundu. Nohavice majú pútka na traky, ale traky nie sú v komplete. Momentálne máme na sklade 6 rôznych kamuflážnych prevedení. Ja si každé z nich oblečiem a ukážem vám, ako vyzerá. Na mne sú nohavice maschalatu Sumrak M1 v kamuflážnom prevedení Amioba. Nohavice sú z pevnej, stredne hrubej látky. Je vhodné aj na leto. Snažil som sa oblikať aj na gorku, avšak tento komplet Sumrak M1 a M2 na rozdiel od ratníka je určený na samostatné nosenie podľa mňa. Ťažko by sa obliekal cez topánky aj na oblečenie. Nemá zároveň zárezové vrecká prístupové pre prístup k spodným vreckám iného kompletu pod ním, tak ako ratník. A ideme sa pozrieť, čo má. Čiže nohavice Sumrak M1, dve predné vrecká široké, zapínanie na gombíky, dve zadné vrecká, taktiež na gombíky, gombíky na vreckách zadných kanadského typu. Na nohaviciach sú taktiež pútka pre traky, traky ale nie sú v komplete. Sumrak M1 bunda, dve vrecká vpredu, na gombíky kanadského typu dole, dve vrecká na vrchu, dve vrecká vo vrchnej časti, všetky vrecká priestranné a gombíky sú kanadského typu. Maschalat Sumrak má na konci rukáv takúto gumičku. Je predĺžený rukáv až vlastne cez päsť, cez dlaň. A má tu tiež takúto dierku, cez ktorú si môžete previesť palec, aby vám nesťahovalo dozadu rukáv. Podobne ako na ratníku, aj Sumrak má slučky, do ktorých môžete napíchať kamufláž prostredia. Má ich ale iba na ramenách. Maschalat Sumrak má zosilnenia z dvojitej látky v oblasti lakťov a kolien. Zaujímavosťou maschalatu Sumrak je tiež odvetrávanie v časti podpazušia zo sieťovej látky. Takej istej, ako je aj na kapucni v oblasti uší. Tu je to z dôvodu toho, aby ste lepšie počuli. Kapuca má sťahovanie po obvode takýmto spôsobom a zapínanie bundy Sumrak M1 je až po vrch, takisto na gombíky kanadského typu. Maschalat Sumrak M1 v prevedení Amioba. Po bokoch v oblasti uší sú odvetrané sieťované časti, ktoré vám zabezpečujú lepšie sluchové vnímanie prostredia. Na ramenách sú slučky vpredu, na boku a vzadu na chrbte, o ktoré môžete uchytiť akékoľvek predmety z prostredia, trávu, konáriky a podobne, ktoré vás budú lepšie kamuflovať. Na bunde sú taktiež gumičky v oblasti pásu. V spodnej časti nohavice je taktiež gumička. Teraz si oblečiem rôzne kamuflážne prevedenia, ktoré máme na sklade a budem ich ukazovať už na sebe. Kamufláž žltá riap. Kamufláž má 5 farieb. Je to digitálna kamufláž.
a je celkom špecifická. Vidíte, že vyzerá zaujímavo. Možno, že by sa hodila do lesov, kde sú lišajníky, ktoré majú podobné sfarbenie, prípadne do našich Tatier. Ja si myslím, že na pozadí žulového kameňa obrasteného lišajníkom bude vyzerať úplne super. Kamufláž pagraničník vychádza zo starej sovietskej kamufláže Birovská. Strieborný list. V tomto novšom prevedení boli strieborné listy nahradené digitálnymi vzormi, ale je to v podstate tá istá kamufláž. V jej začiatkoch ju využívali najmä pohraničníci, preto je aj na jej názov pagraničník. Prevedenie M1, to isté čo pri ostatných, trošku letnejší variant. Maschalát Sumrak M2, prevedenie bundy anorak. Teraz si ukážeme základné rozdiely. Čiže nohavice, dve predné vrecká bočné. S preložením na gombíky, všetky gombíky taktiež kanadského typu. Zadné vrecká na nohaviciach nie sú. Nohavice majú takisto putka na traky, ktoré ale nie sú v komplete. Na vrchnej časti nohavíc je ešte sťahovanie na gumičku, neregulovateľné. Ďalej, čo sa týka bundy. Dve vrchné vrecká na gombíky ostávajú, spodné vrecká tu nie sú. Prevedenie anorak, zapínanie od solar plexusu vyššie na gombíky kanadského typu. Kapuca je rovená rovnako, taktiež má sťahovanie po obvode a po bokoch sieťovania pre lepšie počutie. Sumrak M2 anorak má sťahovanie v páse na plochu šnúrku. Sťahovanie po obvode takto skryté. Tiež tak na takú gumičkovú šnúrku a taktiež putka pre úchyt materiálu z prostredia pre lepšie maskovanie. Sumrak M2, kamuflážne prevedenie liguška. Tá istá kamufláž, ktorú sme vám ukazovali pri ratniku, vytvorená podľa vzoru Waffen-SS, kamufláže z druhej svetovej vojny. Taktiež sa môžete stretnúť s názvaním Partizán alebo SS Lieta. Záleží to od výrobcu a tie kamufláže sa trošku líšia, ale sú si veľmi podobné. Ten vzor je rovnaký, len farebne sú mierne odlišné. Toto je prevedenie liguška. Ďalej si ukážeme ešte dve kamufláže, ktoré momentálne máme na sklade. Nie sú môjho rozmera, čiže ich ukážem ja v ruke. Sumrak M2, prevedenie kamuflážne Sever. Vyzerá takto. Skladá sa z troch farieb. Kamuflážne prevedenie Izlom. Vyzerá takto. Skladá sa z piatich farieb. Čiže kamufláž Izlom. Sumrak M2. Tak sme si ukázali ďalší produkt od firmy Bars, konkrétne KML Sumrak M1 a M2 v rôznych kamuflážnych prevedeniach. Ďalšie informácie môžete nájsť na našej facebookovej stránke, tak ako popis kompletu a taktiež aj fotky. Ďakujem za pozornosť a dovidenia.